dnes natočím len také krátke videjko, hlavne už, aby som sa toho zbavila. Pretože mám natočené nejaké krátke videjka o tom, jak som priadla, alebo respektíve mám to na to, čo si mám predtočené, potrebujem to teraz dotočiť a už pozliepať a zabúdam už, jak to bolo a čo som vlastne chcela povedať. Takže by som chcela dneska v tomto videjku celé to videjko venovať ponožkám Hugo Socks od Heini Perela, Heinike Design, ktorý mi kúpila kamarátka z Ravelry, pretože ja na tom Ravelry ja som marná. Sú tu takéto ponožky s lepkami úplne bohovské, že? Ešte vám ukážem z opačnej strany. Vám ukážem všetky tie obrázky. Krásne sú, krásne, vypletané. Vypletané sú samozrejme z nejakej arvety alebo z niečoho takého. Ešte tu bol jeden obrázok zo zadu. Aj zo zadu je to prekrásne. Bohovské. Ja som ich prvýkrát videla vo videu o pecánci na YouTube. Je to česká maminka, ktorá pletie a natáča videa, nebo natáča. Oni to, tých pletacích videí majú snad 2 alebo 3 iba. A inak majú na YouTube videá o ničom inom. Neviem, nejaké orchestre, nebo neviem úplne. Ale ona prietla tady od tejto Heiniky aj iné ponožky a ukazovala na videu ty svoje vypletané ponožky s tými lepkami. Ja som ich videla, okamžite som sa do nich zamilovala. Musela som si 2-krát vrátiť to video, aby som vôbec pochopila, čo to je tá návrhárka, aby som to pobrala. Pretože ja fakt ako neviem, no. Podľa návodov nepletiem. Ale toto mi stálo za to si to kúpiť. Takže som si to... Lebo takto kúpila mi to kamarátka, ja som si to vytiskla. Mám to takto pekne zviazané, tady som mala ešte iné veci. Hneď na úvod ukážem, jaký mám držáček na pletiem, vyplétam vlastne z dola hore sa vypléta, že? Takže ja mám tu na magnetku a posúvam si papierik, ktorý mi ukazuje ten riadok, ktorý pletiem. Je to nejaký stojan na tablet, taký, už tomu kedysi ukazovala pradávno vo videu, keď som vypletala čosi, taký, dá sa to zavrieť. Je to také, myslím z Kiku, alebo z takého nejakého si takéhoto, je súchač, takže ja si to takto zalepím a drží to, stačí to, položím si to na stôl alebo na niečo a vidím a tento magnetén je samozrejme voľný, na druhej strane je druhá magnetka, ktorá to drží a ja si to môžem posúvať a taká vychytávka, keby ste niekto chcel. Takže to je ďalšia vec. No a teraz tie ponožky, tie ma strašne potrápili. Ja sa pozriem, jak mám tie videá natočené a ja sa asi ale budem opakovať v tých videách, pretože ja už som určite niečo hovorila aj predtým, tak sa nehnevajte, bude to dneska také chaotické, no to je to chaotické vždycky. Ešte si tu musím niečo dopočítať, moment. Tak, teraz by som vám chcela ukázať, jak si pradiem jednonitku na dvojnitku na ponožky Hugo z kvesantkej ovečky. Pretože ma to fascinuje, jak sa to podarilo, jak sa to darí jednoducho a bez nejakých zbytočných víceprác. Ja mám tu na už upradenú kúsok tej jednonitky. Z minulého súkania mi ešte zostalo. A ja to používam, aby som si prirovnala hrúbku. Vidíte to? Pretože mne sa zle udržiava hrúbka. Ja s tom si neustále prirovnávať, aby som mala fakt tú hrúbku, ktorú chcem. Že ja sa zamyslím a hrúbka ide. Buď bude to hrubšie, alebo je to tenšie. Takže toto vyzerá byť dobré. No a pradiem si to z takéhoto surového rúna. To odtiaľ, dúfam, že
že mi nespadne telefón. Z takéhoto surového rúna, ktoré je len, ja to nejak, co sa to stalo, ktoré je len opraté v dažďovej vode 3-krát, po 3 dní som ho tam nechala len vymáchať, to ste už určite počuli v nejakom minulom videi. No a predtým, než som začala toto priasť, tak na začiatku pradenia ja som si to rúno česala na hrebeňoch, alebo som si ho česala na česacej doske a priadla som, alebo som potom robila minimálne také, že som vzala to rúno a takto som si ho zrovnala. Niekoľkokrát som to takto povyťahovala, čím vypadli hromada tých rastlinných zbytkov, takých tých drobučkých. A to nie sú ani rastlinné zbytky, to sú podľa mňa, tá ovečka mala lupiny alebo niečo také, ja neviem, čo to je. A takto sa to krásne zrovnalo a už sa s tým zase dobre priadlo. Ale zostávali tam ešte takéto títo veci. Ale to mi u tej ponožkovej priadze zase až tak nevadí. Toto väčšinou dávam preč. Ale úplne mi to nevadí, pretože to je taká hrubšia a to mi tak nevadí. No ale teraz už to robím tak, že zoberiem to rúno, urvem z neho normálne takto kus. To vyzerá ako taký rozvoľnený dret, taký mäkký. Ja už to nejak neupravujem. Len si to vezmem do rúk. No, tak to Uj! A normálne si to napojím a pradiem. Tak. A krásne sa to vyťahuje, pretože tá ovečka má taký rovnomerný ten chlpok. Ona fakt nemá nejaké hrubé pesíky, ani jemnú podsadu, alebo to možno má, ale má to, ja to nevidím. Ja to tam nevidím. Možno mám nejakú úžasnú super kvesanskú ovcu, ktorá má nejaké super rúno, pretože všetci hovoria, že tá ovečka má výrazný rozdiel medzi podsadou a pesíkmi. Ja to tam nemám. Je to celé jemné, krásne dlhé, je to ešte stále krásne masné od toho lanolínu, takže mne sa to dobre to sklže, tie jednotlivé chlpky po sebe sa krásne takto vyťahujú do stejnej hrúbky. To, čo sa nevyťahne do stejnej hrúbky, za to môžu ruky, že sú ešte nešikovné. Aha, tady sa mi vyrobil taký. Ale to som zistila, že keď to takto požmúlam, tak sa to krásne zrovná. Amerika. No a veľmi, veľmi ma baví táto ovečka, toto pradenie tejto ovečky. Už tam mám toho rúna strašne málo. Dala som si namočiť posledné, pretože mám pocit, že mi nevíde. Mám vyššiu spotrebu, než je napsané v návode a to je asi dané tým, že že je to ručne pradená vlna, kdežto v návode sa operuje na tie ponožky Hugo, ktoré si pletiem, tak tam sa operuje normálne s zarvetami alebo niečím takým, s normálnou ponožkovkou, ktorá je tenučká a vlastne je tam ten poliamid, ktorý to možno odľahčuje, ja neviem, nechce sa mi na tým ani premýšľať. Každopádne mi došlo, že mám málo aj tejto tmavej základnej dvojnitky a mám málo aj tej farebnej, ktorú budem musieť tiež ešte priasť. Takže som si vravala, že vám to zrovna takto ukážem, jak to robím. Mnoho priadok, ktoré zrovna začínajú iba, tak mi píšu, že vlastne sú vďačné za každé video, aj keď vlastne ja úplne nemám čo povedať, pretože vím ešte o tomto. Tak len takto. To sa teraz zle robí, pretože ja som tak divne pokrútená nad tým kolovrátkom, aby telefón mal miesto. Tady tieto cucky sa v tom dajú aj pekne rozpustiť, keď nie sú nejaké výrazné. Že ich do toho zamotám. Keby som mala biele pozadie, ale bežníka, tak by bolo krajšie vidno tú niť, ale
Krásne melíruje tá ovečka. Ona má to rúno, ono je vyšisované od slnka. Tá horná polovica tých chlpkov niektorých je taká svetlá a tá polovica, ktorá bola hneď u kože, je zase úplne tmavá. A záleží, jak sa to splieta, jak sa to skrúca, tak to tak vie krásne, je to také melírované, také prekrásne. Tady sa mi to nejak. No a veľmi ma to baví. Táto ovečka ma veľmi, veľmi baví ma ju priasť. Som si ju zamilovala hrozne. No, obsahuje veľa rastlinných zbytkov. Občas sa niečo nájde. To vypadne pri pradení, alebo to vypadne pri súkaní, alebo to vyťahnem. Niekedy to vyťahnem ešte pri pletení, ale tam už je toho minimum. To rúno je fakt krásne, čisté bolo, bez sena, bez bobkov, bez, ja neviem, všetkého možného. Akurát, jak vravím, ono obsahuje také malé akoby šupinky, alebo čo to, niečo, čo ani zrovna teraz není, že vám to neukážem, ale možno to chcelo len nechať prekvasiť. Zrovna si myslím, že by to tým kvasením asi sa rozožralo. Neviem. Tak. Tady sú rovnaté rastlinné zbytky. Kontrola. No. Je to stejné zhruba. Plus, minus. Možno to mám teraz trocha tenšie. Asi trošička pridám. Tak nastal čas začať priasť už túto nádheru. Toto je vždycky 30% ovce z krkonožka, ovečka. A toto je lama. Každá tá farba má 30% ovce až 70% lamy, zhruba plus minus, jak sa mi to chytlo do ruky. No a ja by som to teraz mala zmiešať, tak aby som vytvorila, aby som to proste dôkladne premiešala. Lenže mne sa to nechce miešať na tej česacej doske, pretože tam mi vznikajú také tí cucky. Tak ja som si to skúsila tu ručne povyťahovať a zmiešať. Ja si myslím, že sa to celkom podarilo. Akorát som vzala zrovna farbu, ktorou mám končiť. Alebo vlastne môžem aj začínať. A neviem, jak to mám vlastne vymyslené. Určite som chcela žltú, ružovú. Po ružovej by som asi mohla dať fialovú, aby sa to spojilo a potom tú modrú asi, áno. No, takže takto, no. Takže ja to skúsim, pretože ja som tú kvesanskú ovečku priadla z ruky. A šlo to krásne. Priamo rúno som si vzala, ktoré bolo len oprané, ale nebolo česané a šlo to krásne. A toto, keď to mám takto vyťahané, rozvoľnené a premiešané v rukách iba, tak si myslím, že to pôjde tiež, ako tomu nie niečo vytknúť. No, nedalo mi to a skúsila som to ešte na česacej doske. Robila som tieto žlté. Zdá sa mi to lepšie, čo sa týka, no vy to nevidíte určite, pretože to je presvietené. Čo sa týka toho, jak sú tie jednotlivé vlákna premiešané, tak sa mi to zdá lepšie, že sa tá ovca s tou lamou lepšie premiešala. Lenže sa mi tu robia také tí cucíky, také tí cucky, ktoré pri tom pradení potom robia bordel. Neviem, jak to, aby ste to videli. Česala som to krátko, a len dvakrát som to prečesala. Je tam toho máličko, samozrejme, bolo by tam toho o mnoho viac. Ale tu, kde som to robila ručne, žiadne, toto ešte není rozvoľnené, to si rozvoľním, ale inak žiadne tie cucíky tam nie sú. A mne tie cucky strašne vadia, keď pradiem. Bo vadia. Sú tam a ja ich... No, to je zrovna jeden taký.
Musím to vyberať a keď to nestihnem vybrať, tak to do toho zapradiem a urobíme to taký ten tweet. Ale ja teraz úplne tweet nechcem. No tak to je dilema. Nedokonale premiešané tie vlákna ovca s lamou, ale bez cuckov, alebo dokonale premiešané a s cuckami. No, co teď? No a ešte natočím tady videjko, jak pradím, jak sa mi darí, či spíš nedarí. Dávam si taký akože docela vysoký skrut, pretože toto proste musí byť jednonitka. A nie, toto proste musí byť trojnitka, nemôže to byť... Nemôže to byť logicky dvojnitka, pretože by som musela uprieť dve nite so stejným striedaním tých farieb, so stejne dlhými úsekmi tých farieb. A nemôže to byť jednonitka, pretože logicky na ponožky proste nechcem jednonitku, aj keď je to výpletovatá. Aj keď je to tá výpletová, a to znamená, že to nebude na pate a špičke, ale aj tak proste by som chcela, aby to bola aspoň dvojnitka. Ale dvojnitku, teda, jak pravím, to sa mi nepodarí, takže to musí byť trojnitka. Aby to mohla byť trojnitka v hrúbke fingering, tak to znamená, že ja to musím priasť hrozne tenko. A mne sa to úplne nedarí. Musím si troška povoliť brzdičku. A neviem, na ktorú stranu to... Pretože mám pocit, že mi to strašne moc ťahá z ruky. No a mala by som prijať aspoň takúto zhruba tenučku a stejnú. Samozrejme, že mi to nejde, že? No, takže toto bude zaujímavé. Zčesané si myslím, že to mám krásne rovnomerne. Robila som to nakoniec všetko na tej doske. Aby práve to zčesanie, aby to bolo rovnomerne zčesané ovca s lamou. Dúfam, že sa to podarilo. To už teraz úplne nespoznám. Dá sa mi to lepšie, než keď som to robila v rukách. A teraz sa mi robí krásna nitečka. A teraz sa mi urobí špatná a budem tu mať cucík. No ako toto je... Vlákienka sú pekne dlhé, ale prsty sú nešikovné ešte. Prsty nie sú tak šikovné. To sa mi utrhne. Takže, ja si teraz pustím nejaké zaujímavé videjko, nejaký podcastíček o pletení, tvorilku Ivku alebo niečo také. A budem sa tady sústredene priasť, učiť priasť pravidelnú, tenkú nitečku. Pretože keď ona bude takáto tenučka, jak ja ju chcem, tak ja už som si to skúšala, že keď to takto zložím a ono sa mi to zamoce, tak keď to teda zosúkam, tak to bude práve ten fingering, aký ja chcem. Vidíte to? Práve presne taká hrúbka, keď to bude pekne akože. Vidíte to? Tak to bude presne také, ako ja chcem. Trojnitka a pritom tenučka. No ale tak toto bude porod. U tej kvesanskej ovečky to už viete, jak dopadlo, alebo sa to dozviete, pretože som o tom točila videjko, takúto sadku. Takže tady u toho žluťáska sa s vami lúčim a asi sa uvidíme možno ešte v tomto videjku, alebo neviem. Necháme sa prekvapiť. Ja to teraz točím na také kúsečky, pretože proste i pracujem po chvíľkách, chcem to zaznamenať a potom, jak to pozliepam a vyhodím na YouTube, tak ja vlastne ešte ani neviem teraz, takže tak. No, aká krásna zrazu, aha. A že to nejde, ide to. Len treba chcieť. Tak ja som si musela, bože, to je hrozné, to. Ukážem na to.
ja som si musela vypočítať metráž tady tohto pradienka, ktorého video ste zároveň videli, jak sa to vyrába, dobre, a plus ste aj videli video, ako vyrábam to druhé čierne pradienko. Áno, dobre, tak toto urobím, tak toto zostriham. No, vychádza mi to teraz, že toto je o tretinu štíhlejšie tá nitka. Je to teda trojnitka, povedlo sa to, ale ako urobiť dve trojnitky v dvoch akoby behoch na tom kolovratu, tak aby boli v stejnej gramáži a metráži, tak to je asi nikdy v živote nedokážem. To sa mi asi, plus ešte samozrejme to chcelo trojnitku, čož toto je tiež trojnitka, k tej kontrastnej farby, že, alebo teda tej základnej farby. A to je zase ešte úplne niečo iné. Ale každopádne ja som túto trojnitku zrovna zavrhla, pretože ona je hrozne hrubá. Ja som si z nej urobila vzorku a to je skoro osminitka. To je skoro osminitka, keď to počítam podľa tých bežných mier, keď si kupujeme priadzu na ponožky, tak je štvornitka, šestinitka a osminitka a je tam nejaká gramáž a metráž. A podľa toho, jak mne to vychádza na tú gramáž a metráž a aj na tú vzorku, tak je to vlastne ako keby som plietla z osminitky. Takže som to nemohla použiť. Takže mám tady pradienko o hmotnosti 77 gramov, ktoré použijem asi na čapicu, ktorú by som si chcela urobiť v tomto dizajne. Čo znamená, že musím vyrobiť ďalšiu trojnitku, ktorá bude sa gramážou a metrážou blížiť tejto, tak to vôbec neviem, jak sa mi podarí, pretože toto som zistila za posledné týždne, je úplne nadľudský úkol pre mňa, ale budem trénovať, nebudem to vzdávať. A ďalšou vecou, ktorú som zistila, lámala som si hlavu posledné 2 týždne nad tými ponožkovkami, jak ich priasť, z čoho ich priasť, aký ten skrút zvoliť, jak to potom súkať. No jednoducho snažila som sa nájsť nejaké informácie. Knihy na to nie sú v českom alebo slovenskom jazyku. V angličtine sú nejaké videá, ale tam už padajú také výrazy, že tomu úplne dobre nerozumiem. Zle sa mi to... A potom dneska, jak na zavolanie, ale po 2 týždňoch teda, vyšlo video od Modrého baránka a tá pani to tam všetko vysvetľuje. Takže pokiaľ chcete priasť priadze na ponožky a začínate a viete o tom veľké prd, tak jak ja, tak si pozrite video na YouTube Modrý beránek. Neviem, jak sa to video volá, snáď ponožkový špeciál alebo niečo podobné. Je to vysvetlenie všetkých mojich otázok. Mňa hlavne fascinovalo rôznorodosť, alebo takto, jak sa vedia... Alebo ešte ináč. 2 tábory, jak sa skrúcajú, jak sa súkajú priadze. Jak sa súka dvojnitka. Na ponožky zásadne sa súka stejným smerom, ako sa priadla. Nie. Na ponožky zásadne sa súka opačným smerom, ako sa priadla. Nie. Dvojnitka sa súka stejným smerom a trojnitka opačným. Nie. Dvojnitka zásadne opačným a trojnitka stejným. A potom ešte štvornitka a to proste hlava... Miliarda priadok a miliarda názorov. A ja som si to urobila samozrejme teda podľa toho, jak si to tá priadza žiadala. Lebo ja som videla, že ona si to žiada. Lebo jak mi to samé nejak šlo, a Boh vie, či je to správne. A samozrejme, že teraz si mnoho priadok skúsených pomyslí, no táto má špatne, alebo niektorá iná si myslí, no urobila to správne. No, bola som z toho potom už aj taká rozčarovaná, pretože obyčajné blbé ponožky a mňa to úplne je na 2 týždne by to vzalo veškerú kapacitu mentálnu a neuveriteľné, fakt. No, každopádne dopadlo to tak, že mám trojnitku, ktorú som ako jednonitku priadla jedným smerom a na trojnitku som ju zosúkala a teraz už som to aj zabudla pre istotu. A na trojnitku som to zosúkala opačne. A je to
zo 70% lama a z 30% ovca. Farbila som si ju sama tak, aby tam vznikli také dlhšie prechody tých farieb. Ale to uvidíte lepšie za chvíľku na ponožke, ktorú už mám rozpletenú a ktorú vám za chvíľku ukážem. Takže toto je tá výpletová a výpletová farebná a miesto trojnitky, ktorú som teda zosúkala, ale a schválne ktorým smerom, opačne, ale bola strašne hrubá, takže som ju nemohla použiť. Tak som potom zobrala ešte tie jednonitky, ktoré mi zostali a zosúkala som teda dvojnitku, aby som sa dostala na tú hrúbku, ktorú chcem. A tú dvojnitku som súkala stejne, takže to je úplný chaos. A mi to vychádza 1,8 metra na 1 gram. A toto mi vychádza 1,8 a teraz táto je tenšia, no. No, to je práve. To nič, to nebudem vysvetľovať, to je moc zložité. Každopádne mám tady teda dvojnitku, to je tá základná, ktorá je teda zosúkaná stejne, ako som ju priadla. Čo je ale asi neviem, na budúce ona bola pradená dosť voľne, takže ja keď som ju zosúkala stejným smerom, tak mne sa to nepretáča, mne to robí akože peknú niť, ale nie je vhodná podľa mňa na ponožky a už vôbec nie je vhodná na tú základnú, na patu špičku, čo bude veľmi namáhané. Ale už to mám a už to pletiem a už to nechám tak. Už sa s tým nebudem prcať, pretože ma to sere. Proste sere. Tu je vzorka, ktorú som si robila, ktorá sa mi ľúbila, ale to je ešte vzorka z inej dvojnitky, ktorú som súkala opačne. A stejne sa mi to, takto akože... No, proste, tady to, ja už som z toho tak normálne unavená z toho myslenia, premýšľania, že už to ani nejde teraz. No, ale potom som teda nahodila. Nahodila som, plietla som a zistila som, že všetkého bude mať málo. Aj tejto farebnej bude mať málo, aj tejto tmavej bude mať málo. Budem to musieť všetko dopriasť. Tej tmavej možno nie, ale tejto farebnej, no neviem, no uvidíme. A pokiaľ ja to budem musieť dopriasť, tak ja budem musieť chytiť zase tú stejnú hrúbku tej jednonitky, no. No, to je niečo. No každopádne, už som nahodila. Nahodila som, tá ponožka sa pletie od rantlíku a tu krásne vidno, jak mi ten rantlík ujížďa na jednu stranu. Je to tá dvojnitka, je to pletené do kruhu, takže mi to ujížďa na jednu stranu. Ale není to žiadna katastrofa, pretože ten výplet už nikam neujížďa, ten už je pekný. To už ide proste z dola hore. Nebo ujížďa, mne sa teraz zdá, že mi to ujížďa na tej kamere, ale však keď sa na to takto pozriem, tak to mám rovno. Ne, to mi neujížďa, to je pekné, ale prečo mi to takto? Vidíte, že to ujížďa, nebo to neujížďa, alebo to držím krivo? No, každopádne sa mi to ľúbi. Páči sa mi to striedanie farieb, ktoré sa podarilo. To ste vlastne videli, ako to pradiem, ale nevideli ste, myslím, ako to zčesávam, aby som tam mala prechody, ale o tom už som kedysi točila video, keď som si plietla sveter Jeseník a tam som to ukazovala. Páči sa mi to striedanie farieb, páči sa mi, jak to vyzerá. Není to tak krásne, hej, lebo toto je svetlá s tou tmavou. Tie očka troška splývajú, tá tmavá fialová to akoby trocha skresluje. Ale vo finále som spokojná aj s tým, jak to vyzerá, aj tá priadza, jak je taká rustikálna. Páči sa mi to.
Toto je zadná strana. Tu v týchto schovaných, akoby u týchto pásikov sa uberá, takže to sa zužuje smerom k chodidlu. Tu bude ešte jedna takáto lebka a v tejto sekcii vpredu bude táto sekcia týchto kvietkov a vzadu bude pata. Keď sa dostanem tady na tie kvietky, tak to už bude vlastne pata z druhej strany. No, nahodila som to a začala som to pliesť na začiatku, pretože som nemala žiadne ihlice na týchto príšerných polných ihliciach. A nadávala som celý čas, ale tak strašne ma to bavilo, tak strašne som to chcela pliesť, že som na to uplitla celú tú jednu lebku. Ale uprostred toho pletia, pretože oni sú jednak krátke, takže som to plietla takým nejakým nepodareným magic loopom. Oni sú krátke. A ten prechod je akože úplne príšerný, fakt. To vymyslel. To sú dvojky. Dvojky. Ačkoliv tá priaza by asi podľa mňa zniesla 2,25 alebo 2,5. Ale vravela som si, že nebudem ale nemám. A myslím, že 2,5 mám, ale niečo na nich je. Alebo už neviem. Každopádne 2,5 by podľa mňa boli aj. Bolo by to moc voľné. Ja pletiem dosť voľne a na 2,5 by som to mala už deravé. 2,25 by to chcelo, ale nechcelo sa mi investovať do 2,25, ktoré využijem len na tento projekt a potom už nikdy. Pretože som vedela, že si musím kúpiť ihlice, pretože na tomto to proste nedám. Fakt to bolo hrozné. Takže som si kúpila ihlice, objednala som si uvoľnených sestier, sú to ihlice Twist Chiago. A sú to také ihlice, ktoré už mám tu na tých ponožkách, ale sú na ponožkách, tak ich neuvidíte. A je to taká sada dvoch ihlic. Ja to mám ten zbytok v takých tabatierke, pretože k tomu není škatulka, je k tomu spústa drobných dielov. Sú k tomu dva tí uťahovače, pretože jeden je do ihlice a druhý je do lanka a musí sa to utiahnuť. Aha, to je vyrazené, že 2 mm, že je to špinavé. No a je k tomu lanko. Vlastne v tej sade sú dva tieto lanka. Jedno má 15 a jedno má 13 cm a je úplne perfektný prechod. Akože fakt, po tamtých katastrofách, na ktoré môžem teraz už len myši vešať asi, že ich vyhodím úplne na... Tak toto je také pletenie úplne bohovské. To je taký... Tak ma to strašne baví. Toto je tá 5 cm, jak vám to, tá 5 cm ihlica a ona má úplne taký záviteček, úplne taký malinký, no to nemôžete vidieť. Úplne taký záviteček, úplne len proste. A tu je ten prechod. Tak. Ne. Špatne, ale krásne, nádherne, ako to skoro nevidno, že tu tam je, ten káblik má milimeter a tá ihlica 2, takže tam velice nemôže byť žiaden skok, ale fakt je to úžasné, proste úžasné, jak sa to... No a ja to mám teraz zmontované dohromady, tu mám vlastne to krátke 13 cm lanko, ja som to musím zdvihnúť, lebo ja to potom stratím. Takže tu mám to 13 cm lanko a dve 5 cm ihlice, čo by mi dohromady malo dávať 23 cm. No, ale inak, a tu mám tie 8 cm ihlice a to 15 cm lanko a to mi dáva dohromady 31, pokiaľ dobre počítam, 16 a 15. 31. Takže ja si môžem takto variovať od 31 do 23 cm. A mne to vlastne pekne pokryje, pokrylo mi to jak tady tú širokú časť tej ponožky, ktorá, keby som to mala na klasických dvojkách, ktoré som tady tiež niekde mala, na tých obyčajných skrátených dvojkách, keby som to mala,
tak by sa mi to tam, tuto sú tí ihlice, na ktorých ja normálne pletiem ponožky. Ale mne by sa, oni sú, ten obvod je malinký a to by sa tam nezmestilo. Vyjížďalo by mi to stále. Kdežto teraz na tých dlhých sa to krásne a úplne presne mi to sedí. Aj teraz ešte stále to sedí. Aj keď to bude veľké už tento obvod, keď uberiem ďalšie oči, tak si trebárs prehodím miesto 8 cm si dám 5 cm, potom aj tú druhú 8 cm nahradím 5 cm, potom môžem ešte skrátiť to lanko, takže to bude mať vlastne už túto variantu, ktorá je ešte o čosi kratšia než toto. A to je perfektné, pretože ja keď som plietla normálne ponožky, tak mi toto bolo o čosi dlhšie, než malo byť. Chcelo to o centimetr kratšie, vždycky som si brala, keby tie ihlice boli o centimetr kratšie, boli by perfektné na ten obvod, ktorý ja pletiem. A toto je práve o ten centimetr kratšie, som aj nevedela. No takže to sa mi bude úplne bohovsky pliesť. Takže z toho mám strašnú radosť, že som si objednala tady tieto ihlice. Je to Twist Chiago a stáli, brala som ich uvoľnených sestier a stáli nekresťanské peniaze, myslím. No teraz neviem, 600 alebo 700 korún. 600 alebo 700 korún. Ja som platila nejakých skoro 900 som platila. Teraz neviem, proste. A ja už som slintala po nich predtým, ale a furt som si hovorila, a teraz už som si hovorila, to musíš proste, to si potom užiješ to pletenie, však to bude super. Fakt je to super, odporúčam, kto pletiete rôzne obvody, že pletiete pod kolienky, kde je to vlastne na začiatku strašne. Ten obvod je veľký a potom sa to zužuje a tak, alebo z rôznych hrúbok priadzí, alebo aj na rukávy sa to dá rôzne použiť. Fakt je to perfektné, keď to presne sedí, jak to má. Vidíte, že teraz vlastne mi to trčí a ja vlastne keď pletiem, tak mi to akurát, ani sa mi oči nevyliezajú z tama a zároveň sa to ešte akože dobre naberá a dobre prehadzuje. A za chvíľku si práve už ja prehodím, dám si tu jednu kratšiu a už to bude zase. Takže to bude sa zmenšovať s tou ponožkou. Ja som platila toľko peňazí, pretože som ešte neodolala. A objednala som si takéto dva krásne koncovky, stopery, nebo jak sa tomu nadáva, také ovce, ktoré sú mi k ničomu, pretože na týchto tenkých ihliciach oni padajú. Tak, oni takto padajú. Takže teraz ich nepoužijem. A ja už jedny stopery mám, ty som dostala. Ale, no tak nemohla som odolať. To stejne není asi ovca, to je podľa mňa lama. No, takže toľko moja patália s ponožkami a s pradením na ponožky a tak ďalej. Vlastne už ani neviem, čo by som vám povedala, nebudem vás už otravovať. Ukázala som všetko, čo som ukázať chcela. Chcela som vám ešte ukázať jedny ponožky, ktoré si pletiem z tej priadze, ktorú som si priadla z Česanca, z vlnárskej manufaktúry. Ja ich pletiem iba v aute a už sú také vlastne nudné a nezaujímavé. A tam sa mi podarila napriasť fakt pekná trojnitka, ktorá bude snáď aj dobre. Súkala som ju opačne. A nie je to dvojnitka dokonca. Ale o tom vám poviem inokedy. A tam mi vyšla krásna aj tá hrúbka fingering a tá priadza je taká stejne. Proste krásne mi to vyšlo. Asi preto, že to bolo pradené z Česanca a dala sa strašne ľahko dodržať tá hrúbka tej jednonitky. Strašne ľahko sa to robilo. Kdežto toto som priadla tak, jak ste videli, a mne sa fakt zle sa mi to dodržiavala tá hrúbka toho pradenia. Aj som sa zamyslela koľkokrát, aj ja neviem čo všetko. No, každopádne. Už to mám rozrobené, už to dokončím. Už aj dúfam, že mi to vyjde.
takto výsledne, keď držím ten materiál, tú hmotu, tak je to perfektné. A ešte som jednu vec, ešte som si uvedomila a povedala som si, kúpila som si takúto ľanovú nitku. Taká tá ľanová nitka, neviem ani na čo sa to použije, snať ručná šicia nitka, ale z ľanu. Je dosť tenká. A ja som si vravela, že ju dám na patu a špičku. A možno aj na celé chodidlo. Je tam 50 metrov a je to hnedá. Je to 100% hlazený len 50 metrov. To by som si musela dokúpiť ešte jednu tú špulku. A že by som proste na chodidlo k tejto hnedej dala túto ešte ako príplet. Neviem, okoľko mi to tú priadzu zhrubší. To budem musieť vyskúšať. Ale na paty a špičky to dám určite bez ohľadu na to, či to bude hrubé alebo nehrubé, pretože pata a špička sa bude pliesť z tej hnedej, takže to sa nebude s ničím byť. No, takže toľko. Mojim ponožkám z ručne pradenej, ručne farbenej, ručne pranej, ručne česanej vlny. Vlastne od vlny, od chlpu až k ponožkám. No je to niekedy taká cesta dosť trnitá. Ale mám z toho radosť, no. Síce som bola, no ešte som z toho taká rozpačitá, ale tak to sú tretie už ponožky z mojej pradenej, ale tretie, ale ktoré sú akoby prvé, pretože neviem úplne presne jak na to. No, takže tak. Takže majte peknú, čo je dneska, sobota. A vy to uvidíte možno až zajtra. Neviem, to je jedno, majte pekné, čo chcete. Ja idem konečne cvičiť. Včera som necvičila. Už mám z toho strašné výčitky svedomia a telo bolí. Telo bolí, telo si pýta. Aj tak.